V rozmedzi 2 týždňov boli uvedené 2 silné nástroje umelej inteligencie. Od spoločnosti OpenAI je to Deep Research, obdoba vyhľadávania na internete, ale ide o mnoho viac do hĺbky. Urobí vám hĺbkovú analýzu problému, ktorý vás zaujíma. Prípadne môžete žiadať, aké doporučenia navrhuje. Dopýta sa vás ešte, aby sa objasnilo zadanie. Urobí vám analýzu a sumarizáciu celého problému. Jediné, čo musíte, je kvalitne definovať výsledok hľadania a čo najlepšie popísať, čo chcete. Táto služba je zatiaľ dostupná v Amerike, ale vzhľadom na služby privátnych sietí sme schopní toto obísť. Stojí zhruba $200 v najvyššej verzii ChatGPT, avšak ak nám prinesie zvýšenie produktivity v práci, je to lacnejšie riešenie, ako keď to budeme robiť dlho sami. Druhý nástroj umelej inteligencie je AI Co-Scientist. Google vypustil pre vedcov a výskumníkov. Je to multiagentový nástroj. Má za cieľ urýchliť základnú vedu a výskum. Používa platformu Gemini 2.0 na syntézu všetkej dostupnej vedeckej literatúry. Vytvára nové hypotézy a toto je multiagentový systém, ktorý vyberá najlepšie hypotézy a robí výskumné plány. Prechádza všetky údaje, ktoré boli doteraz publikované na nete, či už v odborných časopisoch alebo článkoch rôznych výskumných pracovníkov, pracovísk a univerzít. Ponúka vedcom byť pri najnovších poznatkoch vedy a výskumu temer okamžite. Poznať, ako nám umelá inteligencia môže pomôcť, jedným z predpokladov, ako ostať v prvej línii diania. Pôsobivé, že?